Pozrime sa na bežný scenár kontroly, inšpekciu plechových dielov. Pri výrobe sú prvky ako otvory kľúčové pre správnu montáž, preto je dôležité overiť ich rozmery aj polohovú presnosť. Najskôr importujeme naskenované dáta a CAD model do softvéru a vykonáme rýchle zarovnanie. Po jeho dokončení môžeme okamžite prejsť ku kontrole prvkov. Pomocou funkcie CAD Auto Creation automaticky definujeme otvory a vyhodnotíme ich parametre. Okrem otvorov je pri plechových dieloch dôležitá aj kvalita hrán. Orezové a lemovacie hrany musia spĺňať návrhové a montážne požiadavky. Preto využijeme nástroj Trim Hemming Edges, ktorý umožňuje rýchlu analýzu hrán a okamžité vyhodnotenie, či sa nachádza v stanovených toleranciách. Tým zabezpečíme nielen správne lícovanie dielu, ale aj jeho kvalitu v ďalších výrobných procesoch. Celý postup následne môžeme uložiť ako šablónu pre automatickú dávkovú kontrolu. V reálnej výrobe totiž nekontrolujeme len jeden diel, ale celé série produktov. Nové skeny sa jednoducho načítajú do modulu Auto Batch Inspection a software automaticky vykoná všetky kroky. Od zarovnania až po vytvorenie výsledného reportu. K dispozícii je aj funkcia automatického monitorovania. Stačí ukladať nové skeny do vybraného priečinka a systém spustí kontrolu podľa príslušnej šablóny automaticky. Výsledkom je výrazná úspora času, konzistentné vyhodnocovanie a efektívna kontrola kvality vo veľkom meradle.